Zaujímavá vec sa prihodila minulý týždeň v komunite NPM Jazz. NPM Jazz to je niečo ako Google Play alebo App Store pre vývojárov v oblasti Node.js alebo všeobecne JavaScriptu. Z tejto stránky zmizol úplne maličký 11-riadkový program, jedna sadková knižnica menom LeftPad. No a napriek tomu, že takáto malá knižnica vyvolala to veľký ohlas a veľa problémov nie priamo na webových stránkach, ale pri ich vývoji. Pretože od tejto knižnice záviselo veľa stránok. Napríklad aj stránka alebo knižnica presnejšie povedané, ktorú vytvorili vo Facebooku menom React. Táto knižnica sa používa na budovanie užívateľských interfejsov. No a ako takmer každá knižnica, aj táto knižnica závisí od iných knižnic. Tu vidíme, že táto knižnica závisí od týchto dvoch. Vyberieme si, dajme tomu, túto prvú. Vidíme, že tá zase závisí od ďalších. Tá zase závisí od ďalších. A tak ďalej, a tak ďalej. A niekde by sme tu našli možno aj LeftPad. Ako už medzi tým Facebook neodstránil. No a čo viedlo jeho autora k tomu, že ju odstránil? Dôvody nájdeme tu. Dostal sa do sporu kvôli jednej svojej knižnice, ktorá mala rovnaké meno Kik ako firma, ktorá sa zaoberá vývojom aplikácií. Možno, že túto aplikáciu aj používate. Aplikácia na četovanie a podobné veci. Nedohodli sa. A tak sa advokáti z tohoto Kiku obrátili na NPM. No a NPM dala za pravdu Kiku a tento modul im pridelila. Na protest tento Azer Kočulu odstránil z NPM.js nielen tento modul Kik, ale aj všetky svoje ostatné. A jedným z nich bol ten modul LeftPad, ktorý zapečnil také veľké problémy. Skôr ako sa na tento modul pozrieme, zoznámime sa s touto zaujímavou osobou pôvodom z Turecka menom Azer Kočulu. V tomto blogu píše, ako sa vlastne dostal k programovaniu. Za všetko ďačí imigrantovi z Iraku, ktorý ho v podstate naučil programovať. No a programovaniu ďačí aj za všetko dobré v svojom živote. Jeho inšpiráciou bola zaujímavá postava, vlastne prvá internetová celebrita menom Mahir, ktorý vytvoril, alebo jeho kamarát mu vytvoril stránku s menom IKCU. Görelim bakalım. Hızlı mıymış, ver maç hızlı mıymış. To je jeho terajšia verzia, ale kultovo sa stala pôvodná stránka. Tak to vypadalo. No, bola medzi najhoršími stránkami na svete podľa časopisu PC World v nejakom roku 2005 alebo tak. Bola písaná v lamanej angličtine, ale stala sa kultovou. Hlavne tieto dve vety sa často
opakovali v rôznych paródiách. No, nájdeme si jednu z tých paródií. Like od David Bowie. I like sex, I want to meet girl. I have home and car, I invitat you. Pozrieme si pesničku. Klip, časť. Ať so. My eyes are green. I am calm. Nie je to kvalitné, tak radšej prejdeme na ďalšie, na klip. A tu si pozrieme tiež len časť. Give me a call. To si potom môžete pozrieť sami, ak vás to zaujalo. No, myslím si, že to je originálny žijúci Borat. Tak ideme späť k tomu Azerovi. Tak musíme sa k nemu nejako dostať. Left pad. Alebo to s pomočkou myslím. Tak left pad. Áno, je to on. A dostaneme sa na jeho. Stránku. Na jeho blog. Takže ovplyvnil ho tento Mahir. Zaujímavé je, že mal najskôr dlhé obdobie iba počítačový stolík, až po rokoch počítač. No a tento imigrant zo Syrie ho naučil PHP, MySQL a nakoniec sa dostal teda do Ameriky. A tu je tá stránka jeho. Menuje sa dosaj utečencom. Natočil alebo produkoval, editoval zaujímavé filmy. Napríklad tento. S Kurdistanu. Teraz si pozrieme časť. Sú zaujímavé pohľady. Nádhera. No, ale vrátime sa teda späť k tomu leftpadu. Nájdeme si ho na GitHube. Aj toto video je určené nie pre tých, čo sú viacej na Facebooku ako na GitHube, ale práve pre GitHubistov. Facebookári asi z toho veľa mať nebudú. Tak. Tu máme, ako ho nainštalujeme, aké ho používame. A tu je vlastne ten program. Vidíme 11 riadkov. Tak skopírujeme si ho. Otvoríme si ho v editore. Nazveme to nový súbor leftpad.html. Vložíme to sem. Zväčšíme si to. Tak. A ideme to skúmať, čo to vlastne ten program robí. Robí nasledovné. Zadáme mu ľubovoľný reťazec. Dajme tomu slovo Žilina. Žilina má 6 písmen. A len si môžeme nastaviť dajme tomu na 10. To znamená, zostávajú nám 10 minus 6, 4. 4 miesta, ktoré od začiatku vyplníme znakom, ktorý si vyberieme.
No a to je v podstate všetko, čo ten program robí. Kde sa môže využívať na miesta, kde potrebujeme mať pevnú dĺžku nejakého reťazca a keď je ten reťazec menší, tak ho doplníme na začiatku nejakými číslami alebo znakmi, môžeme naznačiť ako nuly alebo tak. Tak na to si ukážeme teda v praxi, ako to funguje. Export môžeme dať fuč. Urobíme z toho HTML, takže pridáme značku script. Nakoniec, no a ten výsledok si niekde zobrazíme. Stačí nám v konzole. Konzole log. Zobrazíme. To má byť bodka. Zobrazíme v konzole ten string, ktorý nám vráti. A naskôr musíme tú funkciu zavolať, takže zavoláme funkciu leftpad a zadáme jej čo? Nejaké číslo. Dajme tomu 1965. To bude hodnota pre string. Potom chceme, nech to doplní na 8 čísel. No a nech to doplní 0. Môžeme to uložiť. A vyskúšame si to. Nič nevidíme, lebo potrebujeme samozrejme konzolu. To je, to chyba je favicon, to nás nemusí zaujímať. A tu vidíme to číslo. 1965 pridalo 4 nuly. Tak presne tak sme to chceli. No a teraz si to ideme preskúmať. Dáme si sem zarážku, aby sa nám program na danom mieste zastavil. Takže program už dobehol do konca, tak si ho najskôr spustíme. Musím to dať najskôr takto. Znova ten program spustíme. A zobrazíme si ho. Celú obrazovku, tak aby sme to videli. Takže vidíme, že na začiatku string je naše zadané číslo 1965. Dĺžka je 8, h je 0. Čo urobí tento štvrtý riadok? Posuníme sa ďalej. Tak čo robí tento štvrtý riadok? Nič, len premenil číslo na reťazec. To robí tá funkcia string. Premieňa číslo na reťazec. Tu nastavujeme premennú i počítadlo, ktoré budeme používať v tejto slučke while na minus 1. Pokračujeme ďalej. Vidíme, že i už je minus 1. Teraz prichádza zaujímavý riadok. Máme tu if, ak. Ak bude pravda to, čo je v zátvorke, tak nastavíme si h na prázdny reťazec. To používame v tých prípadoch, keby sme zavolali túto funkciu niesť s tromi, alebo dajme tomu s dvomi argumentmi, alebo toto na konci by bol argument napríklad nedefinovateľný, nul alebo prázdny reťazec. Tak najskôr
čo znamenajú tieto dve značky. AND. To je logická funkcia, boolean. A zistíme si, kedy je toto pravda. Kedy je AND pravda. Tak ideme skúšať. Pravda a pravda. Keď bude toto pravda, to pravda, výsledok pravda. Ďalšia možnosť. Pravda a nepravda. Chyba. Nepravda. Môžeme to prehodiť. False. A ešte nám zostala jedna možnosť. Dvakrát false. Takže, keď to zhrnieme, výraz zátvorke bude pravdivý iba v prípade, keď bude pravdivá prvá časť a keď bude pravdivá aj druhá časť. To je jediné. True, true. Ináč vidíte, false, false, false. No. Máme tu výkričník. Výkričník znamená negácia. Negácia pravdy. Nepravda. Negácia nepravdy. Pravda. Takže keď tu je negácia, tak to mení hodnotu vždy na opačnú. No a tento riadok sa vykoná vlastne iba vtedy, keď ako H bude nedefinované, 0 alebo prázdny reťazec. Prečo? Lebo zistíme si boolean, to je tá logická hodnota, a ideme zisťovať, keď to bude prázdny reťazec. No, treba to dopísať. False. Takže keby bolo H prázdny reťazec, to by bolo najskôr false, aj tam negácia, takže by to bolo true. Ďalšie false môže nastať pri čom? Vyskúšame dať nedefinované. False. Vyčistíme si to. A ešte tá tretia možnosť. Nula. Takže false nám dá 0. Prázdny reťazec a undefined. Nedefinované. A zistíme si, čo nám dá 0. 0 nám tiež chybu, lenže my nulu chceme. H môže byť ako 0. Preto to skombinujeme dokopy. Tak nechceme, aby tam bolo 0, nedefinované a prázdny reťazec. A zároveň môže byť H rôzne od nuly. Toto znamená rôzne od nuly. Tak v našom prípade je to 0. Vidíme, že to zatiaľ háčko bere ako 0. Tuto ideme zisťovať dĺžku nášho reťazca. Takže je 4. Len sme dali 8. Takže by nám to malo vyjsť
keď prejde tento riadok 4. Áno, lebo pôvodná dĺžka 8, bola 8 pôvodná. Odčítame 4, dáme 4. No a tu už ideme to opakovať. Je to ešte zaujímavé, tento riadok plus plus i. Máme dve. Preinkrement a postinkrement. Čo to vlastne robí? Dajme tomu, že a je 0. Dáme plus plus a. 1. To plus plus a znamená, najskôr zvýš ačko o jednotku a potom to priraď do ačka a zobraz to. Môžeme pokračovať ďalej. 2 a tak ďalej. Teraz to skúsime opačne. Dáme a plus plus. Zostáva dvojka. Lebo a plus plus najskôr to ačko zobrazí a až potom to zvýši o 1. Tak keby sme to dali znova ačko, už ani plus plus, nie len ačko. Zas vidíme, že je trojka. Zvýšime ačko znova o 1. Zostáva 3, lebo ako som už povedal, funguje to tak. Zobraz najskôr ačko a až potom ho zvýš. Až teraz je už ačko 4. Dáme ačko, naozaj 4. Ale tu sa používa to plus plus i. Takže vidíme, že i je minus 1. A ako náhle tento riadok prejde, hneď sa to zvýši na 0. Lebo i plus plus i najskôr zvýši, takže minus 1 plus 1 je 0 a zobrazí to 0. Teraz tento riadok urobí to, že na začiatok nášho reťazca pridá h, hodnotu premennej h, čiže 0. Zatiaľ vidíme, že máme 1965 reťazec, urobíme prvý krok. Prvá 0 je pridaná, prvná sa vracia opäť do slučky while. I sa zvyšilo na jednotku. Pridáva sa ďalšia nula. I sa zvyšilo na dvojku. Dvojka je stále menšia ako 4, takže pokračujeme v slučke ďalej. Už tam máme 3 nuly. Štyri nuly. I je 4. 4 nie je menšie ako 4. Skáče to sem. Zmažeme si toto, lebo za chvíľu by sa tu malo objaviť výsledok. Tak, navratová hodnota bude takáto. A už to tu je. Takže takýto jednoduchý program spôsobil tak veľa problémov.